Jinak tánec je teda nechutně sexistický. Proč by mali vězt len muži? Hej. Nevím, no tak odjakživa je to tak. Málo by se to změnit. Na čo? Takto to funguje roky a funguje to dobré. Pozri, kedy si boli ženy utláčané? Dobré, ale dnes už... Ty si aj dnes. Nie, keď ťa priláhnem. Skoro všade je rovnosť po hlavy, Maco. No, OK, tak na Ivadenej svadbe ma môžeš chvíľu viesť ty. No, po pár pohárikov to aj tak budem potrebovať. Vieš, ale niektoré tance by mohli viesť ženy. Ale veď aj vedú. No, len im zákazníci počas toho pichajú za tangače bankovky.